Poslanec Michal Bartek musel reagovať na šaškovanie lídra progresívcov Michala Šimečku na čerpacej stanici kvôli zvyšujúcim sa cenám pohonných môd. Že vás hanba nefacká, odkazuje mu Bartek. A ostrý odkaz poslal aj Zelenskému, s ktorým v tejto situácii podľa neho nemáme mať žiadne zľutovanie. Ak nechcete, aby vám ďalšie zaujímavé video ušlo, odoberajte kanál Politika Online. Drahí Slováci, dnes ráno na mňa vybehlo video toho komedianta Šimečku z čerpacej stanice, ako vykrikuje o vysokých cenách pohonných môd. A hovorí to ten istý komediant zo strany progresívneho Slovenska Šimečka, od ktorého už 2 roky počúvame, ako sa máme odstrihnúť od ropy z Ruskej federácie a že by to mala urobiť aj celá Európska únia. Aj totálny imbecil pochopí, že keď bude menej ropy na svetových trhoch, ktorú môže čerpať Európska únia, tak tie ceny budú automaticky vyššie. To bôž to platí v tejto dobe, kedy máme na Blízkom východe nestabilnú situáciu. A tento človek, Šimečka, bez kúska hanby robí takýto populizmus. Vážený pán Šimečka, verte tomu, že keď sa nám podarí opäť viac zatlačiť na toho vášho kamoša, vydierača Zelenského a opäť začne prúdiť ropa na územie Slovenskej republiky, tie ceny budú nižšie. Pretože my vieme, kde je slovenský záujem a nebudeme robiť takýto populizmus. Takže vy si spýtujte svedomie, že vás hanba nefacká, čo ste predvádzali na tej čerpacej stanici. V dôsledku geopolitickej situácie ceny ropy a zemného plynu vyleteli na historické maximá. Teraz so Zelenským nemôžeme jednať v rukavičkách a pokiaľ nepríde k rozumu, musíme na neho zatlačiť všetkými dostupnými prostriedkami, aby naša slovenská ekonomika a slovenské domácnosti nepadli na ústa. Pán Zelenský, pokiaľ neprídete k rozumu, Slovenská republika by vám nemala poskytovať žiadnu podporu a pomoc. A mali by sme zablokovať aj 90 miliardovú pomoc Ukrajine. Pretože keď Zelenský chce škodiť nám, my sa na to nemôžeme len tak prizerať. A hlavne nie teraz, keď ceny ropy a zemného plynu dosahujú historické maximá. Toto nemôžeme dopustiť. Bola by to devastácia slovenskej ekonomiky.